Aj. Áno! Áno, áno, áno! Áno! Sakra. Nie! Yes. Nie. Áno! Výkonné. Fantastický Maroš. Čaute, ľudia, dneska vás tu víta znova kanál Trikazy. Bohužiaľ, nie je tu Luky, ale je tu Maroško. Takže čaute ľudia. Dneska máme spolu nejaké druhé video, ktoré sme spolu urobili. Vieme, je nám to ľúto, že nevydali sme song, ktorý sme vám sľubovali, ale aspoň sme urobili pár videí a takéto. Takže môžeme ísť rovno na veci. A Maroško, už si tu dlho nebol ja na YouTube. Prečo je to tak? Lebo niekedy nemôžem volať a takéto. Proste sa mu nechcelo. A poď. Áno. A hráme hru Sheriffs vs Murders. Najprv ideme 1v1. Teraz musíme dať odber, like. A koment. A zvonček. A koment. A kde si, Braško? Nepoviem. Aj. Áno! Áno, áno, áno! A potom zabijeme na konci. Sakra! Áno! Áno, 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 áno! A prepáčte, že sme stále vyšli ten song, len sme mali veľa práci. A chceme sa ospravedlniť, že Maroša tu není tak moc počuť, lebo voláme cez Messenger, takže to není tak moc dobré. Však Maroš. Áno. Áno! Ale ja som ťa už mal zabitého, len mňa to potom seklo. Sakra. Nie! Yes. Nie! Takže dáme to ľudia. Môžete do komentu napísať, kto vyhral a ten, ktorý vyhraje, tak mu dám srdiečko. Komu ste fandili. Takže píšte do komentu. Áno, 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 áno. Oj. Ojojoj, Bobrito Bandito. Sakra, sakra, sakra. Teraz som to... Áno, áno. Jaký? Takže ľudia, vidíte, aké to je hrať proti kamošovi. Idem si dať a takoto. Idem si dať spin, takže čo? Buď Game Booster 2-krát, alebo 5-krát. Alebo 10-krát, ale čo iba nie 2-krát. Nevadí. Ideme 2v2. 2v2. Budeme spolu. Hej, my sme kde inde. Budeme spolu dokopy a pôjdeme proti nejakým týpkom. Áno. Kto tu prišiel, ktorý hraje na toto. Na plejku. Na plejku. Barna. Áno, je Barna. Kde je typek, Ježiši? Áno. Skvelé, Zoj. Teda Maroš. Aby ste vedeli, toto je Marošov starý účet, takže... Áno, lebo tento telefón je mojej sestry. Sakra! Ja som jej nechal tento účet, keby chcel môj telefón, ale bude mať jej. No. Takže budem sa takto volať. To čo bolo? A keď si ma chcete dať do friendu, tak to napíšte takto. Sakra. Kde je? On čo Nevadí. je? Nevadí. No ne. Nevadí. Ty kokos.
Áno, skvelé, Zoech. Sakra. Zabij ho ty. Áno. Výkovné. Fantastický Maroš. Sakra. Sme nevideli dosť dlho videa. No. Mali sme dosť veľa vecí, museli sme sa dohadovať a takéto. No a bol som v nemocnici a takže... Áno! Aj, Vilko, daj ho. Neboj Daj sa. ho. On je tam, kde ma zabili. Sa bojím. On má nožík, neboj sa. Ja viem, že má nožík. Musíš ho nejak... Ja som jaký nubák. Sakra! Sakra! Teraz musím ja dorovnať. No. Ty ješ tu pecky. Sakra. Sakra! Sakra! Aspoň vidíte, aké to je, keď musíte... Kam ideme? Ideme znova 1v1? Môžeme. OK. Ne, von. Tu. Ne, vonku. Tu. Aspoň uvidíte, aký sme my dvaja, dá sa povedať, profíci. Áno! Tak máte normálny čas, to je... No. Tak, to bolo vymyslené. No to máš pravdu, blbo. Skoro. Ani neviem, jak to odtiaľ strieľa. Áno. Áno! Aj. Kde ty si? Čo? Ja som ťa trafil! Tak vidíte, aspoň vidíte názory tej hry, keď niekoho chcete streliť a vám to nevyjde. Ako teraz mne. Áno! Ja som za ľudia zmákol. No, To bolo v kríči. Nie, zstrelná. A zás druhýkrát ma to prezradilo. Ne. Áno! Vilko! Jaký? Potom pôjdeme 3 versus 3. Čo? Potom pôjdeme 3 versus 3. OK. Sakra, skoro. Ty kde si? Ja tuto si ty. Teraz poďme nožikový fight. Hej, nožikový fight. Maroš, žiaľ. Poď, zabijem ťa, áno! Jak som ťa dal dole. Aj. Napíšte teraz do komentov, že kto vyhraje. No už som ja vyhral, to je jasné. No poď sem, Vilko, ale toto kolo. Ja aj toto kolo? Idem. Potrebujeme ešte jedného. Poďte, typkovia. Typka. Typka, poď Áno, sem. typka. Alebo typek, je mi to jedno. Barn. Alebo nie prototyp. Prototyp chcem vyskúšať, prototyp. Áno, prototyp je. Áno, to... Jediné, kde nie som dobrý, je Lodge. Load. To je hrozná mapa. Podľa mňa.
fantastický, Maroš, ako pravý boss. A mňa zastrelili ako pravého nuba. Ale Maroš, ty si aký boss? Ty si teda boss. Kamo, ty si boss, Maroš. Ale viete, kto je väčší? Bossovia? Kto je väčší boss? No predsa vy, fanúšikovia, však Maroš. Áno. Kamo, dáš to, vole. A tesne. A to aspoň som dal 2 dole. No. Sakra, kamo. Poď, Maroš. Na mňa išli všetci trafiť. Sakra, tak to som mŕtvý, čo som mŕtvý. Len sme sa dali do takého, že oni boli chodní. Veľkú pomoc. OK. Bože, panič. Vlastne my sme dvaja, to som si aj nevšimol, my sme iba dvaja. Ľudia, keď chcete, aby sme vyhrali, dajte nám lajky a za chvíľku nám bude končiť video. Takže čus, ľudia. Čus!